Ahojte ľudia, tu som zase ja, Sprix, a dneska si vytvoríme nový svet a v tom svete budeme objavovať kadejaké ostrovy, bude to taký pirátsky svet, takže dáme a tiež si dáme túto počkaj, dáme piráte. Pirate, dáme aj Crazy World. A v tom piráte svete vlastne budeme stavať taký pirátsky zámok opustený, akéby. Viete, keď sú také lode podmorské, tie čo stroskotali, tak. A ešte si bonus 6. Super, bonus 6 je dobrá. Takto si vemem. Účlag. A tak. A tiež si prepneme na pirátštinu. Super, tak tu máme rovno horu. Na tej hore by sme si mohli urobiť ten pirátsky zámok. Teraz hovorím tak, jak malé decko, ale nevadí. Tak, dobré. Takže rovno si môžeme vykopať nejaký ten kameň. A nebudem hovoriť jak dement, normálne budem aktívny. Aj keď v posledných videách nie som aktívny, no v prvých videách nie som aktívny, ale to je už každopádne jedno. Dneska si postavíme len také základy, čestku. Pokúsime sa nájsť nejaký iron, aspoň na kropáč, keď tak aj diamanty. Dneska budeme branch minovať. Neviem, či to spomeniem na to. Super, už máme aj nejaké ovečky. Už to predstavujem takú veľkú loď alebo niečo také. Dobre to je. Takže sem si položíme čestku, dáme sem nejaké haraburty. Takto, raz, dva, to si vemem. Tak, urobíme crafting a pôjdeme na drevo. Tak, takto, tak a tak. Takže toto prvé, toto druhé, tak. Super, už sa máme poukladané. Takto. Fuck you. Ty vole, musím hovoriť trocha hlasnejšie, lebo ma nepočujete. Dobre, teraz budem hovoriť takto hlasne, no, aj keď neviem, či sa to spomeniem. Takže ideme kopať, túto bude náš branch mine. Ale počkaj, čo tu také je? Tak, tu budeme mať branch mine. Takže tu si poskladám takto, tak. 3, 4, paf, pif, paf, pufaf, pif, paf. Dopredal došlo nám kobula, ale nevá. Takže tak, nemáme jedlo. Aha, vlastne my to máme na hard, ne? Ne na easy. Dáme si peacefulku. Začiatky nemám rád. Takže ešte to si vykopeme. Toto listy dáme taký preč. Čo bolo? Stále kola retardovaný spolok. Možno ideme teraz iron na uhlie. To bolo super. Joj, ma boli hlava. Asi som natáčania, lebo za jeden deň natáčim aspoň 5 videí. Nechápem prečo, neviem či ma to baví. Ja by som to mal robiť skôr tak, že každý deň jedno video, ale nevá. Teraz sa mi akurát generuje jedno video. A viete koľko to ešte bude trvať? Poviem vám na koľkotke percent je. Vlastne ja 2 videá odozdávam. Je to server Game Team a ešte
Prebieha odovzdávanie videa. Zostáva 795 minút. Vaše video bude umiestnené na adrese YouTube. A je tam 11%, no nechápem to, nerozumiem tomu, má to úplne málo minút. Alebo ja to zruším. Som tak čakala, ale nevadí, zruším to a natočím ešte jeden. To nevadí, mne je to jedno, ja si tých dielov môžem natočiť koľko len chcem. A škola mi to vôbec nezabráni, aj keď zajtra mám písomku z matiky, ale nevá. A dneska je 17.6. A už som vydala svoje prvé video, takže ono je vlastne, na čo to hovorím, keď ja možno vydám viac videí, to je jedno. Tak dobre, ideme na maso. A chcem ešte ísť na drevo, keď nalovím nejaké prasiatko. To som videl prasce. Počkaj, tu sú len ovečky. A tu jedna buchnutá, či dve sú tu. Jedna. To druhá. Poď, hej, sem poď. Tak a tretia, poď na ňu. Tak dobre, je mŕtva. Tak. A dúfam, že máme všetky 4 bajony pri sebe. Že sneh ani tak nemusíme, ale kvôli tomu dobrému, peknému drevu to by sa hodilo a bažiny sa tiež hodia na slamebally. Tak, poď, prasa. Spadni, zomri, umži. Tak dobre, takto. Hej, kde máme to masko? Tu je. Tak my sa pekne napapáme. Ešte zabijeme toto prasátko. Mŕtve. Prasa. Tu je oviec. Tu je max oviec. Do pačíc. A keby sa z vás niekto chcel opýtať na školu, tak tam mám docela zlé známky. Áno, mám tam docela zlé známky, mami. Prepáč. A ideme na drevo. Teraz sme si trocha zlomili nohy, ale to nám nevadí, pretože hneď blízko spavnu si postavíme ten dom. Ty vole, to budeme potrebovať strašne veľa dreva, hlavne džunglového. Ouch! Mal som si dať 3 kapitátor, by som mal úplne veľa dreva, ale to nevadí. Od toho nás nič neodrazí. To som povedal nejakú trgnutú vetu, ale to nevadí. To nevadí. Jo, a na tých odberateľov, ešte som sa nepozeral, koľko mám odberateľov, ale dúfam, že tam budú aspoň nejakí 2, 3. Pretože točím pretože som natočil nejaké 3 videá, tak to by mohlo byť 2, 3 odberatelia. Ale Willy, jemu sa nejak nechce točiť videá, to ma mrzí. Keď sa dostanem na Mineblock, tak asi si nekončím channel. Alebo ne, nebudeme zlí, budeme dobrí. Ale poviem Kukrovi, keď budem na Mineblocku, aby on nebol na Mineblocku, keď bude natáčať videá. Lebo ma to fakt sere, ja sa tu trápim jak taký kôň a on si tam leží niekde v postielke. A ani nebol na Skype, počkajte. Vlastne ja som sa dozvedel Skype, možno tam už je a čaká na mňa, kedy sa prihlásim. Auč, teraz mi to trocha laglo, to sa mi zapína Skype. Tak, auč. Lagik. Všetko je logické. Aj keď ani ne... Auč. Tif-taf. Dúfam, že budeme mať dosť dreva. No, Skypeík. Ty vole, nezomreme.
no, Skype zapni sa tak. Jau, lag. Lag. Oh, lagy. Lebo sa mi zapol akurát Skype. Fú. Dobre, už to ide v pohode. Ty vole, tie lagy ma normálne zhodili. Čakaj, kto je na Skype? Ondra, je tu Ondra. Super, teraz som akurát presadil jeho pravé meno, ale nevadí. Takže ja sa volám Samo pravým menom a on sa volá Ondra. Takže, tak. On sa mnou bude hnevať, čo som to prezradil. Ale ticho, nepoviem mu to. Počkajte, ja mu napíšem, že čus. A asi za chvíľku končíme diel, pretože s ním pôjdem volať a pôjdeme aj spolu aj natáčať. Počkajte, kde máme tú horu? Tam. Jau, lag. Tam máme horu. Už píše. Prepáčte, teraz budem chvíľku odbehovať. Tady je cave. Alebo, ne, tu sme si teď ťažili len ten kovy. Povedal, že sa učí na prírodopis. Oni majú ešte prírodopis, deti. My už máme biológiu. Ale ticho, nepovedzte mu to. On ma za to zabije, že som sa mu smial. Teraz mi trocha slzia oči. Pekne slnečko zapadá. Ty vole, dúfam, že ma počujete, pretože úplne tichučko rozprávam. Jau, lag. Koľko máme FPS? 22. To vidím aj v rohu, ale môžem si to pozrieť aj tu. No tak už 16, 17, 16. Dobre, takže pre tento diel by to možno malo byť všetko. Ja sa s vami lúčim a ahoj.